Na gorąco, trenerze, jak ocenimy dzisiejszy finał? Gratulácia Tycham. Veterci boli lepší, zaslúgujú na to, aby pohár bol ich. My sme Veterci hrali slabo, nerobili sme to, čo sme povinni robiť, netřímali sme sa plánu a dostali sme bardzo łatvé dve branky. Prvá bola z ničego, druhá z převahy, kedy my sme mali predtým převahu a Fučík vybronil čistý střel barkom, kedy protivník nemal kýv. Hrali sme respektíve 5-3 a Fučík tam znožil dať bark a z oveľa ľahšej situácie náš brankár dostane branku na 2-0. Ostatné terci sme všetky sily rútili do ataku, zrobili sme všetko po to, aby sme zdramatizovali ten meč. Podarilo sa nám vyrovnať, mali sme v podstavovej časti dve převahy, aj keď nám trošku braklo šťastie, ale braklo finálneho podania, finálnej nejakej toho zakončenia a naopak spravili sme primitívnu karu v Douživce a pokiaľ budeme robiť takéto primitívne kary, nezaslúgujeme na to, aby sme mohli vyhrať meče o takúto stavku. Prosto disciplína je podstava a pokiaľ to nebudeme všímať, chuť až jeden závodník to nebude robiť a zrobiť v zápase meču 3 kary, tak ťažko sa bude vygrývať s družinami, ktoré majú väčšiu jakož, ktorí majú poprostu väčšie umiejętnosti. My vieme, že neboli sme lepší s Katovicami, neboli sme lepší v meču s Tychami, ale máme svoj plán, máme svoj pomysel, môžeme vygrývať s takými družinami, ale nie 19, ale 20 závodníkov musí robiť to, čo povinno robiť. Ešte raz gratulácia Tycham z víťazstva. Mieliście dzień przerwy, czy to wam pomogło, bo tego na lodzie za bardzo nie było widać, że więcej czasu na regenerację? To ma trochu martví. Taká odpovedelnosť Veterci nás ako štežila, nejazdili sme, nerobili sme čo povinni byť, jeden závodník mal krúžek, 4 pačili na neho a poprostu hrali sme dobre, dá sa povedať takticky, ale keď sme boli na krúžku, tak sme málo k ním kerovali, málo sme boli do pomoci, málo sme boli do kombinácie a to nám poprostu braklo. Až keď bolo 2-0, až potom sme nejakým spôsobom vedeli, že nemáme čo stratiť, tak sme začali byť aktívnejší a to prinieslo ovoce, ale poprostu taký je šport. Ja ale gadám o tom, že šport je spravodlivý a pokiaľ nedáš do toho 100%, tak ciężko będziesz wygrywać. Chyba taki niedosyt, bo 2 kary pod koniec spotkania i to też jakby trochę takie podsumowanie, że te przewagi w tym sezonie nie za bardzo tak wychodzą. Treba zobaczyć, jaki mają skład Tychy, jaki mają skład Katowice, jakich mają różnicowych zawodników. My ich po prostu nie mamy a to tí różnicoví závodníci robia tie prevahy, tie decízie a všetky tie finálne podania a zakončenia a po prostu my takých závodníkov nemáme. A to je tá roznica, že my po prostu nemôžeme zrobiť taký blend, že glupo sa necháme vyklúčiť a 3 minúty do konca do užívky dostaneme bránku. To je, dla mňa je to duže neporozumenie a ja poprostu celý čas s tými chlopakmi valčím, celý čas im to gadám a pokiaľ nezrozumejú, že 20 závodníkov na tafli musí robiť to, čo povinno byť a nie 19 alebo 18, tak sa nepohneme z miesta. Możemy szukać jakichś pozytywów, jeśli chodzi o cały ten turniej i jeszcze się pokazało tak, że każdy musi się liczyć z wami w lidze. Ale to my vieme, ja celý čas v podstate valčíme, štáb školeňový valčí s družinou, poprostu gadáme o tom, že môžeme v tej lige vyhrať s každým a brakuje nám také srdce, brakuje nám viacej taký zespolový charakter a ten charakter sme pokazali s Katovicami, dzisiaj ho więcej braklo v tých prvých dvoch terciach, alebo neviem, či charakter, či odpovedelnosť poprostu, což nebolo tak, jak povinno byť. A zrozumiem, že máme mladých chlopakov, že máme tú družinu poukladanú tak, buď máme závodníkov, ktorí už ten najlepší okres tej kariéry majú za sebou, ale majú zase duže osvedčenia, bo máme mladých závodníkov, ktorí sa len učia a my to všetko musíme nejakým spôsobom zgrať a ten zespol musí lepšie funkcionovať. Poprostu odpovedelnosť tých facetov jeden voči druhému musí byť duže lepšia. Dziękuję.